Ahojte, v mene spoločnosti GLS vás chcem privítať na predpremiére filmu Štúr, historickej osobnosti slovenského národa. Prečo si prišiel na predpremiéru filmu Štúr? Vieš čo, frajerka ma tu pozvala, tak som sa nechal nahovoriť. Ale dúfam, že sa tešíš na film. No jasne, že sa teším, aj kamarát tam hrá, síce iba takú bočnú postavu, ale idem aj sa pozrieť, ako to zvládol. Bola som 40 rokov učiteľkou slovenského jazyka, milujem Štúra, milovala som ho ako študentka, aj ako učiteľka a má čo povedať terajšiemu svetu i teraz. Ja som bol pri jeho natáčaní, pri jednej z hlavných scén a nemohol som sa to nechať ujsť. Zaujímajú nás, slovenská kinematografia nás zaujíma. No, pretože všetky tri, čo sme tu kolegyne, sme učiteľky slovenského jazyka na základnej škole. Štúrovci sú naša srdcová záležitosť, tak sme veľmi zvedavé, ako je práve táto téma spracovaná. A myslíte si, že ľudový Štúr by bol úspešný aj v dnešnej dobe? Myslím si, že veľmi. To je veľmi dobrá otázka, pretože vo svojej dobe Ľudovít Štúr vedel, čo národ potrebuje. V tom čase to bol jazyk, vybral nárečie, ktoré je stredoslovenské, ktoré bolo vlastne najbližšie ľuďom. A myslím si, že by bolo veľmi zaujímavé sledovať ho, čo by bola tá jeho myšlienka, ako by odpovedal na to, čo dnes národ potrebuje. Častokrát sám tým rozmýšľam. No by sa nejako na sociálnych sieťach presadil. A koľko by mal followerov? No podľa mňa by mal veľa followerov.